čau. Bez zbytočného obkecávania, poďme k tomu, že minulý týždeň sme si v relácii Kapela na prvé predstavili jednotlivé kapely a predstavili sme hlavne frontmanov týchto kapiel. Tento týždeň sa budeme sústrediť na všetkých ostatných členov. Si Kreda Panta Rage je všetko plynie, sme sa aj my posunuli a z Hlohovca sme prišli priamo do Banskej Bystrice, kde chlapci z kapelky Wanted vraj majú také obľúbené doupie, nejaký ten podnik, v ktorom sa radi stretávajú, kde si dám nejakú kávičku a tak. Mám vraj hľadať, kde si v centre a mám hľadať niekde u nich doma. Tak som niečo podobné našiel a idem sa presvedčiť, či sú tam. Toto mi nikto neuveríte, oni tu vážne sedia. Ahoj, čau. Tak som rád, že vás opäť vidím podľa jedove. Je to ten podnik, ktorý ste mi opisovali, ten krásny v takom tom barokovom štýle, ktorý vyslovne korešponduje s vašimi mladými dušami. No, máš pocit, keď sa rozhľadne, že nie? Je pravda, že sa chlapci chodia pravidelne? No samozrejme, každý piatok dvakrát za deň. Ďakujem, pravda sveta. Chlapci, máte 10 plusových bodov za to, že ste ma neoklamali. Nie je troška pozdie na takýto zákusok? Nestaráte sa o svoju líniu, Hrišo? Ako kalórie takto večer? Nie, ja môžem jesť sladké kedykoľvek, za každých okolností. Dobre, nehovor o sebe, lebo teba sme predstavili minulý týždeň v milom dieli, ale teraz by som rád, aby si ty vlastne prebral iniciatívu a predstavil všetkým tým, ktorí sledujú kapelu na predaj, zvyšok svojej kapely a troška s chlapcami porozprával. Urobíš to pre mňa? Samozrejme. Rozhodol som sa, že teda predstavím kapelu. Ako prvého som si zvolil Mareka práve preto, lebo bol prvý človek, ktorého som spoznal. A bolo to veľmi za takých zvláštnych okolností. Áno, pamätám si, že vlastne nás dal dokopy, keby som to tak mohol povedať, náš spoločný priateľ Jano Koleník, neviem, či o tom môžem spomenúť. A viem, že nás zavolal ma k tebe domov, že na kritiku nejakej skladby, že čo na to poviem, ja si pamätám len to, že som bol strašne unesený z tohto a z toho štýlu, že ako to robíš a v akých podmienkach to robíš a aké perfektné výsledky dosahuješ, takže veľmi som bol zvedavý na to, akým spôsobom to vlastne vytváraš a vlastne potom si mi aj pomohol, čo sa týka technického vybavenia trošičku domov. No, sme si tie programy nejaké vymeniali a takéto veci a vlastne to nás tak prinútilo nad tým rozmýšľať a spoločnými myšlienkami sme dochádzali na to, že vlastne ideme za tým istým. Viem, že ty si bol tak queenovsky zaťažený a trochu ja Queen mám rád tú skupinu, to super skupina, ale nebol to zrovna štýl, ktorý by teda ako mňa zaujal nejakým teda spôsobom. Aký štýl by si teda presadil? Ja, vieš ako, ja v podstate počúvam filmovú hudbu a mám svojich skladateľov, ktorých proste mám rád, ako James Newton Howard alebo Hans Zimmer, ktorých mám strašne rád a fantastické aranžmá používajú, takže k tomu by som sa možno niekedy v budúcnosti aj chcel, alebo chcel by som sa tomu venovať, ale ešte rád by som ti teda, keď si spomeniem na to, ako vytvára nejakej do noci tie rôzne skladby a ty si ma s prepáčením predal za každú hlúposť, takže... Keď si premietal v kine, si ma tam ťahal vtedy na tie hitovky, kinohity, ktoré robili tí tvoji skladatelia, vlastne teda respektíve tú hudbu a... Až to kino čumali cez tie okienka. To je veľmi dobrá vec, lebo keď som tam v podstate pracoval popri zamestnaní, tak to bola veľmi dobrá inšpirácia na hudbu, ako ja vlastne robím u tých skladateľ, ako tam sa vyšili, boli perfektní. Čo sa týka toho hrania, tak ako ja konkrétne hrávam už, ako hrávam, no. Zistil som, keď som bol veľmi malý, že otcinko mi len tak zo zábavky kúpil taký maličký synťáčik, taký klávesíky, čo som ešte zápalkami musí stláčať, aby to hralo. No a len tak zo srandy povedal, aby som zahral, neviem, koučke arabiu alebo dačo také, no ja som to hneď zahral, no a nechápal som prečo, potom som zistil. A počuj, vlastne kedy si sa dostal k tomu, že vlastne chceš to robiť, lebo to mi doteraz nie je jasné celkom. No, dosť dlho som musel prekonávať takú bariéru, ktorá ma držala, že ja som sa hanbil hrať pred vlastnými rodičmi. Oni chceli niečo, aby som zahral a ja proste nechcel som nič zahrať. Jednoducho som nezniesol, aby ma takto počul, len ja sám som sa. Už potom, keď som to prekonal, tak som rozmýšľal o tej skupine, ktorú si spomínal, no a dostal som sa tam a už to bolo to štádium, kedy som to prekonal a už sa to vlastne rozbehlo, až hrávam vlastne stále teraz.
ako si. Vôbec netuším, ako. Zrazu si pamätám, že som mal gitaru doma. A najprv samozrejme to boli nejaké tie vyprnkávačky a tak. Zrazu potom ma napadlo, že nebolo by zle naučiť sa noty. A už som sa potom ocitol pri nejakých tých vážnejších skladbách. A to teraz ma klasika nesmierne baví. Neviem. Ale akýmsi spôsobom som sa zase ocitol v tej teda rokovej kapele aj spolu s Jožinom. A to bola nesmierna sranda. Ja si pamätám, že aj po jednom koncerte som to tam videl a tam si hral na klavíri a spieval. To je práve zvláštne, že vlastne po klasike si sa dostal do niečoho takého tvrdého. Neviem, ako sa to... To bolo o tom, že kapela to je niečo úplne ako keď si doma niekto hrá z nôt, učí sa to, je tam... To je úplne o niečom iným. Naučiť sa hrať nejaký prednes. Ja možno viem, že o čom to je. To sú tie hormóny, že pri klasike to nemôžeš nejak vybúriť. Na hudbe je super to jednoducho, že tam je toľko tých štýlov, že človek si môže skutočne vyberať a nedá sa povedať, že niečo je úplne zlé, niečo je úplne dobré. Každému sa páči niečo iné. Ktorá hudba ťa tak nejak inšpirovala k tomu všetkému, že vlastne jazz, rockerina a všetko takto dokopy? Ja neviem. Ten rock, alebo napríklad teraz táto naša spolupráca, to je celé o tom koncerte a o tom jednoducho, že tú hudbu cítiš, ale napríklad ten jazz, kým sa dostanem teda k tomu koncertovaniu, tak to bude dlhá práca, jednoducho doma sedieť a skúšať a vymýšľať tam niečo, alebo ja ešte dokonca sa venujem stále tej klasike, a to tiež, to je písanie nôt, prepisovanie, vymýšľanie intervalov, to je niečo úplne iné, takže sú to dve rozdielne také prúdy, také dva rozdielne prúdy. No tak hrám bicie od 15 rokov, keď som dostal súpravu v rodinine. Hral som predtým v kapele s Jožinom, s Žišom. A tak tých poznám už dlhšie, ťa poznám krátko, no ale... Čo ťa priviedlo vlastne k tým bicím? Prečo práve bicie? V podstate mi sa odjak živa páčili bicie. Keď som ho ešte malý, tak som počúval často nejaké bubeníku, ako hrajú, tak som trieskal po všetkom, čo som našiel doma, vieš, po stoličkách som trieskal varechami a tak proste. Vyzerali vás doma. Aj. Vyzeralo. No a potom proste sa mi naskytla šanca, že zohnať si ako tak reálne bicie, už nie len nejaké škatule, alebo čo ja viem čo. Tak som dostal tie bicie a vtedy hrávam, no, vtedy sa učím. Chodil si aj do nejakej školy, alebo vlastne si samouk? No, prvého pol roka som bol samouk, potom už som vstúpil do základnú školu v Umelecku. Na bicie chodím, dneska tam chodím. Takže noty fungujú, no, ja všetky noty, tieto ja veci. Noty na bicie. Málo kto to teraz dokáže. Tiež som tak počul, hej, že málo kto dokonca vie, že bicie sa akože hrajú z nôt, ale akože... Takže toto ovládáš bez problémov. Tento projekt, čo rozbiehame, vlastne ma upútal hneď tým, že je to nejaká šanca v podstate hrať s niekým, nejaký kapela, niečo možno, že dokázať, aké niečo, proste skúsiť niečo. Akú hudbu počúvaš? No, som vlastne taký hybrid z toho, že počúvam jazz aj rock zároveň. Viac menej taký progresívnejší rock, niečo ako Yes, Genesis, Pink Floyd. No a jazz takto jasné, takto Sting, Waking Vision Trio, Andrej Šeban Band a títo. Vždy, keď sa vrátiš do sna späť, vieš, že ju stále máš. Možno ten príbeh skončí sám. Zostávaš tu stratený.